Ahojte, ja vás vítam v ďalšom videu z dielne 3AL. Dnes máme nedeľu 2. novembra a my sme na ceste na majstrovstvá sveta. A ako všetci viete, majstrovstvá sveta sú tohto roku v Riade v Saudskej Arabii. My sme leteli z Viedne a práve sme na letisku v Katare v Dohe, kde máme ešte nejakú hodinku a pol do check-inu ďalšieho letu z Dohy do Riadu. Takže máme tu ešte nejaký čas, aby sme sa tu mohli poprechádzať, popozerať a chcela som vám ukázať, že aj takto môže vyzerať letisková hala. Je to tu taká menšia botanická záhrada, všade samá zeleň. Takže zatiaľ všetko prebieha úplne bez problémov. Večer pristávame v Riade. Verím, že nám prídu batožiny, bicykle, že ubytovanie prebehne bez problémov. Potom máme nejaký deň, dva na aklimatizáciu a v útorok máme už na programe tímovú súťaž. Sama som veľmi zvedavá, ako to tam bude vyzerať, takže uvidíme, čo pre nás v Saudskej Arabii pripravili. Šťastne sme prileteli do Riadu, v Saudskej Arabii, už sme na hoteli. A tu máme celú posádku. Tu je ešte Andrej, si čapuje vodu. A tu máme jazdcov, bicykle, všetko došlo v poriadku, batožina, aspoň dúfam, ešte sme to nerozbalovali. Mali sme celkom divoké dohadovanie ceny taxíkov a odvozu z letiska na hotel. No ale sme tu, je 23:45 miestneho času, sme celkom rozbití po ceste. Takže ideme sa ubytovať na izby. Andrej, čo si si načapoval? Smrdí to vyluhovaná, ja neviem, burgyňa alebo čo. Andrej si dal nejaký welcome drink, ale neviem to identifikovať. Bojím sa to okoštovať aj. Kam s tým? Máme za sebou prvú noc v hoteli, všetci sa dobre vyspali, oddychli, zregenerovali po ceste, máme poskladané bajky a sme v mieste pretekov, kde príjemným prekvapením bolo, že sekcie sú otvorené a jazdci si už môžu načítavať trate, všetko je ošipkované, pripravené, takže to je naozaj takým príjemným prekvapením pre jazdcov, keď tie sekcie sú otvorené už teraz, predpokladali sme, že sa k tým dostaneme až zajtra. Takže jazdci si pozerajú sekcie. Veľa prvkov je tu rovnakých, ako bolo pred rokom v Abu Dhabi. Napríklad klasika voda v kombinácii s pieskom, akorát sa nám zmenila farba piesku, je taký červený. Tu je lejka, ako si načítava trať. Potom tu máme palmy, ktoré sú nám tiež dobre známe z Abu Dhabi. Taká podobná sekcia, ako bola pred rokom. Potom je tam ešte nejaká rovnovážna sekcia, kladenky, betónové prvky. Takže tu je to pripravené. Celkový areál sa ešte dokončuje, je tu čulý pracovný ruch, ale určite to všetko stihnú. A my sa chvíľočku presúvame autobusom, chodí tu kyvadlová doprava, ktorá preváža jazdcov medzi hotelom a miestom pretekov. Takže o chvíľku ideme na autobus a naobedovať sa na hotel. Takže my sa presúvame na autobus, ako som spomínala, a máme tu Sama Hlavatého. Tak čo hovoríš, Samo, na sekcie? Sekcie na prvý pohľad vyzerajú fajn, sme v pohybe, máme za 15 minút autobus, takže sa ponáhľame. Ale páči sa mi akože na pohľad, 3 zo sekcií sú také veľmi jazditeľné, takže neviem, či to ešte UCI komisia trošku zmení zajtra a stiaží to. A 2 sekcie ešte neboli úplne dokončené, tak som si nevedel o nich robiť názor. Ale na pohľad to vyzerá fajn, park je pripravený pekne a teším sa na to, ako to dopadne. A čo prevláda, keď si tak videl na taký prvý pohľad? Skôr výskoky, rovnováha? Je taká kombinácia, každá sekcia je odstupňovaná od ľahších prvkov po ťažšie, ako by to malo byť. To sa mi super, páči. Lebo už to tak není. Tak, ako minimálne, že už je junioriek. U nás je to fajn, že tie posledné 2 šípky väčšinou sú tie najťažšie v tej trati. Ale je to také veľmi nedokončené a je tam veľa otvorených možností, takže
to ešte hádam zmenia do jasné. štvrtku. Ja som myslela, že to je hotové, lebo ja som si pozerala zľav tie ženské a tie sú všetky hotové. Jasné. Takže vy ešte nemáte, hej? My to ešte nemáme úplne uzatvorené a sú tam aj niektoré skoky, ktoré sú ako z iného vesmíru, neviem pre koho to stavali. Aha. Takže uvidíme, ako to ovplyvní ešte celkové to hodnotenie a jazdu. Pozor na klince. Jo, takže ako vidíte, ešte tu chlapici pracujú, finišujú to naozaj. Je to tu v plnom prúde. Mal som aj nejaké info od staviteľov trati, že 5 dní dozadu to tu ešte bolo na vážkach, či sa vlastne trialová časť tohto eventu uskutoční, lebo nemali materiál nič, takže nakoniec sa to všetko dalo dokopy a ešte na tom pracujú očividne, keďže nemáme trati úplne hotové. Tak to určite stihnú. Keď za 5 dní stihli toto, to už do zajtra. Keď stihli za 5 dní toto, tak trate sú pre nich úplne maličko, stipujem. Jo, dobre, ďakujem. To ešte Jasné. ukážem, akým prostredím prichádzame. Ja neviem, či to sú nejaké akoby filmové štúdia. Filmové štúdio, To vyzerá, no. nejaký saúdsko-arabský Hollywood. Niečo také, no. Máme útorok, sme opäť v dejisku pretekov. Dnes sa jazdí tímová súťaž a v tomto stane prebieha Riders Confirmation. S Andrejom sme to už absolvovali. Takže tu sedí Andrej, prevzali sme jazdcom štartované čísla. A tu máme zoznam jazdcov, ktorí pôjdu tímovú súťaž, určili sme poradie. Takže dnešná tímovka začne ju Lea, pokračuje Aďo, potom Willy a ukončí to samo. Štartujeme o 15:00. Riders Confirmation máme za sebou a máme pred sebou meeting team manažerov, kde sa dozvieme všetky potrebné informácie k pretekom, takže tu sú už zástupcovia jednotlivých tímov, rozhodcovia a o chvíľku začíname. Všetky formality, team meeting, registráciu jazdcov máme za sebou. Máme 1,5 hodiny do štartu tímovej súťaže a zatiaľ, kým čakáme na jazdcov, ktorí o chvíľočku prídu z hotela, tak pozeráme na tréning BMXárov, majú takýto areál. Tam je náš slovenský jazdec Tomáš, ktorý má teraz tréning. Takže takto vyzerá areál Freestyle BMX a okrem tejto disciplíny je tu ešte Flatland. Takže sú to také majstrovstvá sveta v 3 disciplínach: trial, freestyle BMX a Flatland. A máme 5 minút do štartu tímovej súťaže, kedy na štartovej listine je 9 tímov. Tímová súťaž funguje tak, že súčasťou tímu je 3 až 6 jazdcov, minimálne 3 jazdcov musí daná krajina postaviť na štart a maximum je 6. Do Slovenska máme 4 jazdcov, takže všetci 4 budú v tímovej súťaži. A tu je štart. Sekcia je rozdelená do 4 sektorov a v každom sektore si jazdec vyberá, ktorú sekciu prejde, ktorú obťažnosť prejde a môže v každom sektore získať 10 až 40 bodov. 10, 20, 30 alebo 40 podľa náročnosti, ako si vyberie. Potom sa ščítajú body a tým, ktorý má najviac bodov, je víťazom. Od nás pôjde ako prvá Lea, potom pôjde Aďo, Willy a nakoniec Samu Hlavatý. A máme Leu na štarte. V prvom sektore si vybrala ťažnosť za 30 bodov, kde má teraz predné koleso, musí dostať aj zadné a má takhle tam spadla z bicykla, stratila rovnováhu a získava 0 bodov a tým pádom ani nepokračuje v tímovke. A bohužiaľ tam stratila rovnováhu na úplne prvej prekážke. Ja som bohužiaľ spravila úplne začiatočnícku chybu a podcenila som vec, ktorú som vedela dať aj s zavretými očami. Takže no bohužiaľ to nevyšlo, bolo to akurát prvý sektor, takže som stratila nejakých 60 bodov, čo je škoda.
ale verím si z toho poučenia aj do zajtra a zajtra je druhý deň, tak dúfam, že to bude lepšie. Ale tá tímovka nevyšla a skončila na prvej sekcii. Bohužiaľ nepripísala žiadne body pre slovenský tým. Ale máme tu ďalšieho jazdca a je to Adrian Plus, ktorý je už na štarte. A teraz už práve vyštartoval. V prvom sektore si vyberá presne tú istú bránku ako Lea. Tam má 30A, super. A ešte potrebuje 30B. Perfekt, pripisuje 30 bodov, takže máme prvých 30 bodov. To nie je dobre vidno, ale vzadu ide na kameň. Musím sa posunúť. Rozumiem, či si vyberá 10 alebo 20 v tom sektore, lebo úvod bol rovnaký a tak chystá sa na 20A, takže si vybral 20. 20A má zdolané a teraz ide na 20B, to je výskok na ten nižší kameň, ktorý je pred ním. Tam potrebuješ nejak do výmeny. Poď, Aďo, poď. A myslím, že mu toho rozsudcovia uznali, bolo to hraničné, ale super, má 20 bodov. A je na treťom sektore. Je zdoláva 20A. A bokovka na ten žltý betón je 20B. Pekne, máme 20 bodov ďalších, super Aďo. Presúvame sa do ďalšieho sektora. Takisto si vybral bránku za 20 bodov. Výborne má Ačko a ešte má a išlo do preskoku. Ale nevadí, môže ísť ešte raz. Poď Aďo, poď! الوصول إلى أعلى درجة ممكنة بكل جزء من أجزاء هذا السباق في بطولة العالم. Škoda, táto desiatka mu ušla, ale ináč to bola veľmi slušná jazda. Pekne, Aďo. Čo hovoríš? Tak mal som stres strašný, ale potom, keď som prešiel už tie prvé bránky, tak kúsok ten stres proste odišiel. A keď som prišiel ku takej bránke, čo som si myslel, že bude v pohode, tak ma zaskočilo, že aké to bolo. Že, Ktorý, ten druhý sektor? áno, že či ma to šmykne alebo nie, ale som to skúsil a bolo to celkom v pohode. Jo. A zmenil som aj kúsok ten štýl, že ak som to chcel ísť, lebo ma to fakt zaskočilo, že aké to tam bolo. No super, si to tam Ale dal som zaimprovizoval, to- si to vyťahol, super. A v pohode, len už v tom štvrtom sektore už to bolo také, že čas aj tá sila už bola toto slabšia, ale Na štarte máme nášho tretieho jazdca, Billyho Tota, ktorý tiež začína v prvom sektore 30 bodmi. 30A zdolané. Aj 30B super, máme ďalších 30 bodov. A Billy je v druhom sektore 20A. A na tom druhom kameni je 20B. Ako nič, pekne 20 bodov získaných ďalších. A ide na tretí sektor, kde ide po 30 bodov, musí ísť ešte na ten modrý betón hore. A dal si tam nohu, takže za tento sektor nezískava body, ale nevadí. Ešte máme 2 sektory pred sebou. Tu nás ide po 20 bodov, 20 má zdolané, 20 je zdolané, takže v tomto sektore získava 20 bodov. A ešte má pred sebou posledný sektor a tu ide na výskok, ktorý je za 20 bodov. Je to taký dosť nepríjemný výskok. A Billy sa to nepodarilo udržať, ale toto je naozaj veľmi nepríjemný výskok.
Tak a Vili končí v tímovej súťaži. Dnes som úplne spokojný, pokazal som tam jednu prekážku, ktorou som si bol skoro na 100% istý, keďže bola taká istá v tréningovej zóne a išiel som ju veľakrát proste. A asi tak. No hej, ale tak to sa stáva v triále, No. že v tréningovej zóne to dáš 10-10 a No. na pretekoch to nevyjde. Bohužiaľ. Jo, a ten posledný výskok, on tak dosť divoko vyzeral, aj keď sme si pozerali tú Posledný trásu. výskok mi nevyšiel úplne rozbeh, netrafil som pekne predné koleso a už to išlo dole vodou. Ako posledný z našich v tímovej súťaži vyštartoval Samohlavatý. Ako vidíte, ten prvý úsek zdoláva ide inak ako predchádzajúci členovia týmu, lebo vybral si ťažšiu šipku, vybral si vlastne tú najťažšiu, ako si mohol v prvom sektore, ktorá je za 40 bodov. Ešte potrebuje tam Bčko zdolať, výborne, a pripísal 40 bodov. Presúva sa na druhý sektor, kde si opäť išiel po 40 bodov. Toto bol prvý výskok, ale na pripísanie 40-ky potreboval ešte zdolať Bčko, 40B. Takto z háku na zadné úplne bez problémov a pripísal ďalších 40 bodov pre slovenský tím a presúval sa na tretí sektor, ktorý je zložený z tých farebných betónov. Tu vlastne ide tú istú stopu, ako šiel Vili. Náskok najskôr na ten nižší červený a z toho hore na modrý, tam to potrebuje udržať. Pekne sa mu to podarilo, preskok na žltý a pripisuje 30 bodov a tu už ho máme na štvrtom sektore, kde je to taký rovnovážny sektor a pripisuje tu samo ďalších 30 bodov. Ešte potrebuje zdolať túto kladinku. Takto a v štvrtom sektore si vybral najťažší kameň, ktorý pekne zdolal a pripísal tu ďalších 40 bodov. Áno, ja som si naplánoval, dve šipky boli také veľmi riskantné, videl som iných jazdcov, tak som išiel radšej na istotu a nazbieral, myslím, že 180 bodov. Tie dve desiatky na tých dvoch bránkach som radšej obišiel a išiel na tie istejšie skoky, ale som spokojný s jazdou. Bola tam rozvaha a kontrola, takže... Myslím si, že v tejto veľkej konkurencii sme sa úplne nestratili a myslím si, že máme čo svetu ukázať a ukáže sa to už na kvalifikačných jazdách, ktoré budú zajtra a na ktoré sa veľmi teším. Toto bolo v podstate také rozohratie jazdcov troška, aby my sme zoznamili s tým stresom, nové prostredie, vysoké teploty, takže ja verím, že to bude zajtra už len lepšie. Držím palce. Máme stredu, je ráno, my sme v Dejusku pretekov a dnes máme pred sebou bohatý program, keď máme na pláne štart juniorov a vlastne traja naši jazdci súťažia v juniorskej kategórii. Ako prvý o hodinu vyštartuje Aďo medzi 26-kami, za ním ide Vili, o jednej štartuje a potom ide Lea. A my sme teraz v tréningovej zóne a Aďo si môže užívať úplne prázdnu tréningovú zónu, čo vôbec že nie je bežné. Ale prišiel tu ako prvý, tak má všetky prekážky pre seba. Takže takto vyzerá celá tréningová zóna. Je to vlastne sekcia, na ktorej sa včera jazdila súťaž národov a po skončení súťaže národov sa to vždy stáva tréningovou zónou. Takže vidíte, máme síce hodinu do štartu juniorov, ale celkom som prekvapená, že je tá tréningová zóna úplne prázdna. A jediný, kto tu trénuje, je náš Aďo. Takto vyzerá tréningovka. Po boku, čo sú tie stany, domčeky s červeno-modrými strechami, to sú vlastne také tímové stany pre jednotlivé tímy. A tento je náš slovenský, zdieľame ho spolu s ďalšími 4 krajinami. A je to celkom príjemné, lebo jazdci tak majú zázemie, kde sa vedia schladiť, je to klimatizované. Je tam práve že až príliš zima niekedy. Ale vieme sa tam skryť pred slnkom, máme tam k dispozícii vodu a máme si tam kde oddychnúť pred tým teplom, takže to je také príjemné zázemie pre jazdcov. Alright, so those are the freaking riders. That will take part in this final Junior 20 seconds.
Áďa máme v druhom kole na prvej sekcii. Prvá sekcia je vlastne kombináciou piesku, kameňov a takých drevených bední. Treba tam dávať pozor na to, aby človek nespravil zbytočnú chybu v tom piesku, lebo je to potom také lacné stratenie tých pozitívnych bodov. Ale to si Aďo postrážil. Jedno A má zdolané a teraz ide na Bčko. Výborne, takže tu získal 10 bodov. A prichádza k tomu kameňu, ktorý má napravo. V prvom kole sa mu ho nepodarilo zdolať a na tejto sekcii si pripísal 10 bodov. Ale už vie, ako tam vychádza bicykel a môže vlastne čerpať z toho, že už má ten kameň vyskúšaný a vie ako na to. Tak v druhom kole uvidíme, ako to zvládne. Ešte mu predná oska nepreťala šípky, takže aj keď odskočil, tak je to stále v poriadku a môže ísť vyskúšať ten kameň ešte raz. Potrebuje sa tam naskočiť, záchnúť tam predné koleso. Potrebuje sa posunúť dopredu, lebo tie šípky sú ešte viac vpredu. A ešte tam dostať aj zadné koleso medzi šípky. Tak, teraz sa mu to podarilo a získava ďalších 10 bodov v tejto sekcii, čo je super, lebo je to, už teraz je to zlepšenie oproti prvému kolu. Ďalšiu 10 má na bedničke, ale tým, že tam ten zdržal sa na vlastne tej druhej šípke, tak tu už Aďovi došiel čas a nestihol si ísť po tú tretiu 10. Aďo nastupuje do 4. sekcie druhého kola. Prvú 10 musí získať vyskokom na ten červený betón, to má 1A. Pekne, super. 1A zdolané a ešte má 1B hore na kameni. A na tom kameni pred ním je 1B. Musí skúsiť ešte raz dať predné koleso hore. Udržať to a bohužiaľ odskočil na obieme nohy. A v tejto sekcii nezískava 10 bodov. Aďo začína druhú sekciu tretieho kola. Je to sekcia, kedy sa mu v prvých dvoch kolách nepodarilo získať ani 10, tak uvidíme, či sa to podarí teraz v treťom kole. Pozerám, že zvolil si úplne inú cestu ako v prvých dvoch kolách. Potrebuje tam udržať rovnováhu, super, predné kolo má tam. Ešte tam dostať zadné. Poď, Aďo, poď. Výborne, má tam aj zadné. Paráda. V prvých dvoch kolách skončil pred touto šipkou. Takže teraz sa dostal ďalej. A myslím, že už má prvú 10, nie som si istá, ako tam sú šipky, ale myslím, že by mal mať prvú 10. Aďo je v treťom kole a na tejto sekcii sa mu v prvých dvoch kolách nepodarilo získať 10 bodov. Skončil presne na tomto preskoku, kde je teraz, tak uvidíme, či sa to do tretice podarí. Predné kolo mu teraz spadlo na to pódium, potrebuje ho dostať späť na kameň a z toho sa odraziť do preskoku. Zvolil tam nohu, čo je ako celkom fajn takticky, lebo môže zabojovať o ďalšie 10, potrebuje sa na ten kameň dostať. Ten bicykel mu tam lietal hociako, ale dostal ho medzi šipky. Takže super a môže pokračovať a zabojovať o ďalšiu 10.
Nie je to teraz dobre vidno, ale potrebuje potrhnúť kameň, na ktorom je. No, vyzerá, sa mu to podarilo, paráda. Takže tento kameň je zdolaný a môže ísť ďalej. Je taký celkom pekný výskok. Aďo je hore. Takže mal by mať v tejto chvíli aspoň 10 bodov. A teraz nám zmizol z dohľadu. Tretie kolo pre Aďa na tejto sekcii. V prvých dvoch kolách tu získal 10 bodov. Tak uvidíme, či sa mu teraz podarí získať niečo navyše. Jednotka je taká relatívne jednoduchá, je to preskok na tú modrú kocku, kde je teraz. A keď zoskočí dole, tak získava 10 bodov. Super, 10 bodov má zapísaných. Dvojka šípka je na tých drevách. V prvých dvoch kolách to išiel s rozbehom zo zeme, výskok na zadné, ale keďže sa mu to nepodarilo, tak teraz hľada inú cestu. A chce tam ísť z toho dreva, ktoré je vpravo a preskok. No, mohlo by sa mu to podariť, ak tam dokáže dobre naskočiť. Tak zvolil tú istú stopu, ako išiel v prvých dvoch kolách. Zo zeme na zadné koleso. Ale je to asi veľa táto výška Náďa a pripisuje tak 10 bodov takisto ako v prvých dvoch kolách. Áďo nastupuje do svojej poslednej sekcie v týchto pretekoch. 1A pohodičke zdolané. 2A má napravo na tom kameni. Preskok na zadnom kolese. V pohode, pekne teraz musí si dať pozor na ten piesok, aby tam nedal zbytočný bod. Takže má zdolané 1B, ale na 10 bodov potrebuje ešte 1C. A 1C je na tej kôpke kameňov vľavo. Tam má problém sa nastaviť v prvých dvoch kolách. Vychádza mu tam dobre bicykel. Dal tam nohu. Teraz si tiež pomohol nohou. Ale nevadí, lebo dá ten preskok, tak ešte vie tu získať ďalšiu 10. Teraz preskok. Super, a má 10. Teraz má takýto prejazd po písmenkách, len sa dostať dozadu. A tam vzadu pokračuje sekcia. Tak ja som z druhej strany, ale pozerám, že Aďo tam už má dve nohy na zemi. Takže získava v tejto sekcii 10 bodov a končí tieto preteky. Končí na 13. mieste. Stále je to pre neho prvý rok v juniorskej kategórii. Tak ako som spomínala, na majstrovstvách Európy patrí medzi najmladších jazdcov v tejto kategórii. Pozitívne je, že sa zlepšoval od jedného kola k druhému. V druhom kole získal viac bodov ako v prvom, v treťom kole získal viac bodov ako v druhom, takže bolo to zlepšenie. A sama som zvedavá, či ostane na 26, alebo sa po týchto pretekoch vráti opäť na 20. Please, the next group, Nando Sieber, Dylan Montoya, Borstek Bepret, Samuel Eino, and Viliho máme na štarte druhého kola. V prvom kole nazbieral 200 bodov a je tak okolo 10. až 15. miesta, tam je to veľmi vyrovnané. A teraz začína druhé kolo, získava prvú 10 na tejto sekcii. Teraz ide hore na dreva, pekne. Je tam opäť náskok na dreva.
super, má ďalšiu desiatku. Pekne. Vili je v druhej sekcii druhého kola. To je kombinácia piesku, kameňov, takých drevených bední. Na atletizmu prvú desiatku potrebuje sa dostať na tú drevenú bedňu. Tam je 1C, to dáva konič, takže má prvých 10 bodov na tejto sekcii. Druhú desiatku získa zdolaním presne tohto kameňa. Pekne pod trhom. Dole treba si postrážiť ten dostok piesku. Tretiu desiatku získa skokom na túto drevenú bedňu. Kameň, výborne, takže má 30 bodov. A teraz je taká nepríjemná pasáž na túto šikmú drevenú bedňu. V prvom kole to skúšal na viacerokrát, ale potom si našiel spôsob. Sa mu to nakoniec podarilo zdolať, takže malo by to teraz ísť. To je 4A bránka. A škoda, neudržal to, dal nohu, ale môže pokračovať ďalej a získať ďalšie desiatky. Tak, Billy začína tretiu sekciu, kedy 3A je vysoko na tento červený betón, bokovka podáva úplne s prehľadom, 3B je preskok a z tohto kameňa ešte na kameň pred ním. Je tam a získava 10 bodov. Setup sekcie je taký, že polovicu síce nevidíme, ale výhľad máme opäť v zábere a chýba mu posledných pár bránok do cieľa. Vyzerá, že by to, neviem ako je s časom, ale je to sekcia, ktorú vie zajazdiť aj za 60 bodov. Keď to bude stíhať časovo, tak by to malo byť aj teraz. A super, máme 60 bodov, paráda. Vili ho máme v štvrtej sekcii tretieho kola. Prvú desiatku získa zdolaním 3 bránok, je to kombinácia bránok ABC. Ačko, Bčko má zdolané, Cčko je na tom kameni ostrom, čo má napravo od predného kolesa. A dvojka je preskok na tej kamene hore, takže najskôr. 10 bodov, 20 bodov pripísaných, výborne, takže 20 máme. Teraz sa presuniem do zadnej časti sekcie. Vili ho máme opäť v zábere. A ide na tie nižšie kamene najskôr a potom je preskok na ten vyšší vpravo. Skontroloval si to pohľadom. Teraz je hore výskok. Je to taký hák, zahaknutie sa. A tu Vili končí v tejto sekcii a získava, myslím, že 30 bodov. Vili ho máme v treťom kole na tejto UCI sekcii. Som teraz z druhej strany, lebo sekcie sú stavané tak, že človek buď vidí jednu alebo druhú stranu. Takže aby sme to videli aj druhú polku sekcie, tak teraz je to iný pohľad. Teraz potrebuje ísť na ten čierny betón a získať ďalšiu desiatku. Pekne. Teraz taký
pomerne jednoduchý výskok, aj keď hovorím pomerne jednoduchý, lebo v tomto teple jazdiť 3 kola je naozaj veľmi, veľmi vyčerpávajúce. A vidno na jazdcoch, že sú unavení, majú toho dosť. To teplo veľmi odberá sily. Teraz preskok hore, na tie čierne písmenka. Super. No a pozrám, že na tabuli v diaľke tam svieti 60 pri Williho mene, takže super, tu nám má Willi ďalšiu 60. A 3 sekcie nám ešte chýbajú do cieľa. Tu máme posledný Williho prejazd na tejto betónovej sekcii z modrých betónov. Pekný výskok na zadné, preskok. Super, máme ďalšiu 10. Teraz je preskok do tohto zeleného tvaru, ktorý má znázorňovať najznámejší mrakodrap, ktorý je tu v riade. Teraz náskok na kladinku. Pekne to udržal. A teraz hore doprava na ten vyšší betón modrý. Času má zatiaľ dosť, to je fajn. Super, a je hore pripísaná ďalšia 10. Willi je na poslednej sekcii v tejto súťaži, je to sekcia týchto paliem. Tu troška stratil rovnováhu, ale nič sa nedieje, dal nohu a môže pokračovať ďalej. Desati at the section number 1 after completing Toto the je bránka first, 4A. second, third and fourth sector. Even the fifth sector, they ran out of time, so he Tam potrebuje couldn't sa udržať na cross. tej palme, aby mohol spraviť ešte 4B. Môžem si tam znova naskočiť zo zeme. Now it's time for the Belgian rider. A z toho nazad, no tak super, takže 10 získaná za štvrtú bránku. Super, to je ďalšia 10. Over to the 10, Alexander Walk is already mathematically A je v cieli, že má 50 bodov. 10 strátil fifth or sixth. na tomto kameni, kde dal jednu nohu na Rider zem, is able to do. ale 50 bodov získaných a teraz rýchlo odozdať kartu do cieľa, lebo s časom sme dosť na hráne, máme posledných 5 minút. 3, 2, 1, let's go! Lea v tejto chvíli začína druhé kolo a začína ho v tejto sekcii, kde je voda. Teraz sa potrebuje dostať po schodíkoch hore. A zo schodíkov ide doprava na tie písmenka riad. Takýto prechod po napise. Z písmenok doľava a má ďalšiu 10, super. A teraz sa premiestním na druhú stranu. A z druhej strany to vyzerá takto. Potrebuje sa dostať teraz na kameň. A z toho kameňa preskok alebo zoskok do vody, takto cez ten menší kameň. To je ďalšia 10. Teraz si to ustráži a neurobi nejakú zbytočnú chybu. A ide teraz po schodoch hore. A ešte potrebuje sa dostať do poschodie vyššie. Super. A teraz pred sebou má ďalšiu bránku. Sa
podarilo z dola, takže už má tu 50 bodov, super. A práve došiel čas, ale 50 bodov je fajn na tejto sekcii. Tak Alá ide do druhej sekcie, druhého kola, je to tá palmová sekcia. Prvú desiatku získa, teraz pôjde na zadné a medzi oranžové šipky, tak to na prvú desiatku. Super. Tak ideme ďalej, je tu tretia sekcia, je to tá UCI sekcia vo farbách UCI. Prvý výskok na kameň a preskok na pódium. Stadiaľ to tak nevyzerá, ale je to tam dosť na hrane, tak na dĺžku bicykla. Tak to bolo úplne, že tesne to predné. Ale udržala to a prvá desiatka je získaná. Teraz má druhú desiatku. No a ďalej to odtiaľto neuvidíme, tak to vypnem. Posledná sekcia druhého kola je taká rovnovážna, ale začína takým väčším výskokom. Dobre, podarilo sa, super. A teraz treba prejsť po tejto kladinke, gulatine až do konca, lebo šipky sú až na konci. Treba to tam udržať, dobre, podarilo sa. Takže 10 bodov získaných a teraz tu máme druhú kladinku, tam sú šipky v strede. Je to zase o rovnováhe, dohodí tam zadné koleso, udržať to, aby mohla pokračovať ďalej. Ale musí tam byť úplne presne na tom dreve. Teraz je odskok doľava, výborne. A teraz je taká technická pasáž, kde sa bude na tých gulatinách točiť. Treba tam presne trafiť aj predné, aj zadné koleso. Zatiaľ sa to darí. Ale nepodarilo sa to dotiahnuť do konca, ale myslím, že 20 bodov by tu mala mať. No je tu opäť palmová sekcia, ale som tentokrát z druhej strany, aby ste mali nejakú lepšiu predstavu, ako to vyzerá. Táto sekcia celá. Takže teraz na túto palmu, z nej bokovka dole. Podtrh. To je ono. V tejto chvíli by mala mať Lea 30 bodov na tejto sekcii. Je to tak. A ďalšiu desiatku máme výskok na zadné, na túto šikmú palmu. Je to taká výška, ktorá je, som povedala, že taká hraničná pre Leu. Tak uvidíme, či sa to podarí. Super, podarilo sa. Takže už tu má 40 bodov a môže pokračovať ďalej. Je to zase taká rovnováha po tejto palme. A teraz doľava predné koleso. A teraz po zadnom je tam preskok. Poď podlejka, výborne, udržať to, výborne a má ďalších 10 bodov. Takže má 50 a končí na tejto sekcii s 50 bodmi. Tu máme v tretej sekcii tretieho kola, ako vidíte sa už pomaly stmieva, je 5 hodín. A je to celkom dlhý deň pre nás s Andrejom. Sme odchádzali z hotela ráno o 8:00. Ale na to sme tu, aby sme robili support jazdcom, takže všetko ako má byť. Už tu získala 10 bodov, teraz potrh musí urobiť, tak výborne a má ďalších 10, čiže v tejto sekcii už 20. Teraz pozor na ten piesok, lebo tu sa dá urobiť taký fakt nešťastný bod. Preskok na drevenú bedňu. Z tejto bedni na kameň, výborne, má 30 bodov. Teraz tu je taký nepríjemný výskok na kameň, ktorý neviem, či vôbec niekto vyskočil, lebo ide sa na ňo z tohto piesku, takže sa vôbec nedá rozbehnúť, Lea to bude ťahať.
Ani toho ťahanie není, že úplne jednoduché. Snad sa podarí. No, z toho piesku by sa ťažko dalo odraziť, takže tam je plánovaný bod a treba to potiahnuť hore na beďvňu drevenú, ktorá je pred ňou. Predne je v poriadku, treba ešte upraviť pozíciu zadného kola, aby vedela tam naskočiť do toho, super. Nezískava síce 10, ale dúfam, že má dosť času, aby mohla ešte zabojovať o 1 10. Tak poďme na to. 5A je zdolané a ešte 5B. Dúfam, že jej vyjde čas. Poďme šup, šup. No, mal by to Vince, pekne. Či nevyšlo? No asi tam nejaká sekunda chýbala. Bo na tabuli svieti 30 bodov, no toto je škoda. Tam naozaj chýbala sekunda alebo 2. Ale máme na UCI sekcii. 20 bodov tu má získaných, túto trojku potiahne, lebo to je výskok nad jej sily, takže taktické šlapnutie, aby mohla pokračovať ďalej. Rozhodca zahlásil, že má ešte 50 sekúnd, má výskok na tento kameň, ktorý je pred ňou, to je bránka 4A. Tak podlejka, poď. Výborne, a teraz ešte 4B hore na pódium. Super, takže táto 10 je získaná. Perfekt. Ďalšiu 10 získa, dá na zadné ten kameň, tam, kde má teraz predné. Musí pod trhom sa dostať na zadné a to bude za ďalšiu 10. Poď, to je ono. A teraz, keď stihne čas, tak ešte možno získať 10, ale to už z tej strany neuvidíme. Ale máme na poslednej sekcii, práve na najtechnickejšej pasáži z celej súťaže, je na tých gulatinách a na nich sa musí otočiť o 180 stupňov a ísť so skokom. Zatiaľ sa drží, zatiaľ je fre a teraz to dať na zadné dole a získať ďalšiu 10. Podlejka, poď. Dobre, podarí sa, výborne. Má 20 bodov a ďalšiu 10 získa tak, že sa udrží na kladine, kde má predné koleso. A padla z tej kladiny, ale neviem, ešte si môže naskočiť ešte raz. Má minútu 30, takže má 30 sekúnd ešte, to by mohla stihnúť. Tam musí naskočiť na prvý raz. Potrebuje tú celú kladinu prejsť a dostať sa na tú svetlo-modrú prekážku. Poď. To je ono, poď. Výborne, tak túto 10 má tiež. Dobre, a čas tu skončil, ale má 30 bodov, čo je na tejto sekcii fajn. Takže máme po pretekoch, juniori majú svoje kvalifikácie za sebou. Do finále sa neprebojoval nikto, ale myslím, že všetci odchádzajú do cťou a nikto sa nemusí za svoj výkon hanbiť. Aďo skončil 13., Vili myslím, že 11., Lea 6., ale z dievčat postupujú len 4 do finále. Medzi tým sa nám už celkom zotmelo, takto vyzerá vstup do areálu a tu som vám chcela ukázať ešte, čo nenájdeme bežne na iných pretekoch v iných krajinách. Ale keďže sme v Saúdskej Arabii, tak v celom areáli je tu niekoľko takýchto stanov, kde sa môžu modliť muži a ženy zvlášť, takže women's prayer room a vedľa máme men's prayer room. Takže taká špecifikum Saúdskej Arábie a pretekov v Saúdskej Arábii. A takto nejako vyzerá celý areál. My pomaly pôjdeme na autobus a naspäť na hotel. Samo sa ešte rozjazduje v tréningovke a zajtra má kvalifikáciu o 16. 3, 2, 1, let's go! Please, the next rider, Sila Zamuds, Nilo Sembal, Neil Benitez, Adam Morgood, and Dylan Racket. Silas from Sweden.
Samo práve začína druhé kolo, je na prvej sekcii druhého kola. Je to tá sekcia s vodou a pieskom, ale keďže končil na tejto sekcii prvé kolo a už má kolesa tak či tak od piesku, tak sa rozhodol, že rovno to aj začne a potom si očistí kolesa. Prvú desiatku už má získanú. Na druhú desiatku potrebuje zdolať dve bránky. Toto je 2A. A preskokom získať 2B. Tak, výborne. Má pripísaných 20 bodov. A presunuli sme sa na druhú stranu sekcie. Je takýto výskok, nevidno to dobre, ale on tam vyskakuje tak, že zadné koleso má vo vode. Ale super to zvládol. Môže pokračovať ďalej. Má 30 bodov. Výskok na ten najvyšší kameň v jazierku je 4A. Pekne, 4A zdolané. Ona je 4B. Výborne, 40 bodov získaných na tejto sekcii. Mám minútu 55, takže na pripísanie tejto bránky potrebuje 5 sekúnd, ale keď sa to nepodarilo na prvýkrát, už tam není priestor na druhý pokus. Takže pripisuje na tejto sekcii rovnako ako v prvom kole 40 bodov. Samo je na druhej sekcii v druhom kole. Je to sekcia z palmových kmeňov. Výborne, prvá bránka zdolaná. Pekne. Teraz je výskok na ten kmeň vedľa toho kameňa. Super. Výborne, ďalšia bránka zdolaná. A teraz ide doľava na ten špicatý kameň. Poď Samo, poď. Super. Takže ďalšia desiatka pripísaná. A teraz čaká sa ma výskok na tento veľký kameň, na ktorom je reklama Písok. Potrebuje sa tam zaháknúť, postrážiť si pedále, aby mu neťukli o kameň. Zatiaľ sa mu to darí, zatiaľ ide čisto. A z toho na zadné, super, perfekt. Toto bol celkom ťažký výskok. A ide pomaly do záveru tejto sekcie, to preskok na tú palmu pred ním. Tam už bol dotyk aj bicykla, aj nohy, ale získava tu slušných 50 bodov. Máme tu tretiu sekciu druhého kola. Takisto ako všetky ostatné sekcie je to sekcia veľmi dlhá a vôbec tam nie je priestor na nejaký oddych alebo druhé pokusy. Kto chce získať 60 bodov, musí ísť naozaj v tempe, bez zaváhania, bez nejakých chýb. Zatiaľ to Samo presne takto robí a ide naozaj v dobrom tempe a prvé desiatky získalo veľmi rýchlo. Super. Sama máme opäť v zábere, zatiaľ má 40 bodov. Všetko sú to skoky, ktoré vie prejsť, nič tu nie je také, čo by nevedel prejsť, len naozaj, ako som hovorila, treba ísť rýchlo. A niekde tam Samo asi strávil viac času, ako plánoval na niektorej z týchto šipok. A tak končí na tejto sekcie, lebo mu práve došiel čas a získava 40 bodov. Samo končí druhé kolo na tejto piesočnej sekcii. Je to kombinácia piesku, kameňov, drevených bedničiek. Tak. Super, prvé desiatky získané. Teraz ide na tento kameň. Ďalšia šipka je hore na tej najvyššej bedni. Pôjde na tú menšiu, z nej sa otočí a potom hore preskok na tú najvyššiu úzkú bedničku. Presne tak. S týmto nemá Samo žiaden problém.
A teraz po tejto šikmej stene na ten najvyšší bod. Je sú tam potrebný presný náskok na tie dostičky, ktoré sú tam nabité. Je to taká technická vec. Super, podal som to na prvýkrát, takže paráda. Ďalší prvok v tejto sekcii, opäť výskok. A teraz tam je lyžina, takže 10 nezíska, ale môže pokračovať ďalej. Keď som dobre počula rozhodcu, tak má ešte 12 sekúnd. Takže to musel dať na prvýkrát tento výskok. Poď, super. Tak toto perfektne vybojoval, túto 10. A ešte stíha do konca, poď. Stihol to, ostalo mu 3 sekundy. Takže získava 50 bodov, perfektne tu teraz zabojoval Samo. Samo je v 3. kole, toto je jeho druhá sekcia v 3. kole. A v priebežnom poradí po prvom aj po druhom kole je 10. Ale je to tam veľmi vyrovnané, tak ako vždy v tejto kategórii. Tak túto bránku zdoláva, teraz ide na túto Tyrkisovú prekážku. A teraz má náskok na túto kladinu a z toho rovno výskok hore na tú betónovú kocku. Takže je to také celkom technické, musí tu udržať rovnováhu. Musí tam byť úplne dokonale nastavený, aby sa z toho dokázal odraziť ešte hore na ten výskok. Takže musí tam byť naozaj tá rovnováha dobrá a taká, aby sa z toho dokázal rozbehnúť ešte hore. Teraz dá sa, že sa to podarilo a je hore pekne. Samo je na jeho poslednej sekcii v tejto súťaži. Má tu už 20 bodov získaných. Teraz má skok na tento úzky kameň. Teraz ide do hora. Zase je to výskok z tejto vody, tam zadné koleso má vo vode. Tak bolo pekné. Má 30 bodov a v tejto chvíli je na 10. mieste. Má 4A. Tomu nerobí žiaden problém, výborne. 4B je tento menší kameň. A 5A má ešte hore na kameni. Vyzerá, že má na to ešte dosť času. Pekne je tam. Tak, má ďalšiu 10, super. Má 50 bodov v tejto sekcii. A práve mu došiel čas, ale získal tu 50 bodov a skončí na konečnom 9. mieste, takže perfekt. Je v top 10 a v parádnom 9. mieste na týchto majstrovstvách sveta. Samo tak blahoželám k 9. miestu na týchto ročných majstrovstvách sveta, ale nielen k umiestneniu aj k samotnému výkonu v súťaži. Aké sú tvoje pocity bezprostredne po dojazdení do cieľa? Pocity na bajku boli super, technika, všetko bolo tam, kde má byť, akurát ma zradili trochu ruky. Mal som celý pretek, krče a bojoval som s tým, ale tie konce sekcií som proste nedokázal a tam som strácal tie body, ktoré potom nakoniec chýbali. No, celkovo tie sekcie boli také, že nebol tam moc priestor na nejaké prestoje a druhé pokusy, ale niektoré si tam naozaj zabojoval parádne. To bolo radosť pozerať. A celkovo, keď si pozeral tráte, páčili sa ti, alebo si spokojný s tráťou ako takou? V trátiach som nevidel žiadne problémy, ktoré by ma nejako zaskočili a nevedel by som sa s nimi poradiť. Bolo to skôr o tom, že mi chýbala tá energia v rukách, aby som to dokončil do konca. A celkovo som bol v tých trátiach trochu pomalší, ako by som mal byť. A chýbali mi tie záverečné sekundy, tých 10-15 sekúnd, ktoré by mi pomohli. Tak to si taký, myslím, že veľmi sebakritický na seba. Stále si v top 10 na svete, takže blahoželám ešte raz k 9. miestu. A predpokladám, že teraz je čas oddychovať. Áno, teraz určite nejaký oddych, dohojiť nejaké zranenia, ktoré sa prihodili tu v Saúdskej Arábii a potom začína nová sezóna. Jasné, tak všetko dobré. Ďakujem pekne.
Takto vyzerá autobus, ktorý zabezpečuje dopravu medzi hotelom a miestami pretekov. Takže tu sú naši jazdci, majú bicykle. A dnes majú síce po pretekoch, je piatok, ideme pozrieť na finále juniorov, ale všetci naši juniori sa rozhodli, že si idú ešte zatrénovať, čo ma samozrejme teší. Takže idú tu s bicyklami a v prestávkach medzi jednotlivými finále si môžu ešte zatrénovať. Takto je vstup do areálu, kde nám vždy preskenujú ruksak. Prejdeme cez tieto brány a pokračujeme potom ďalej. No, máme síce po pretekoch, ale ešte pred odchodom sme stihli jeden fakultatívny výlet, kedy sme 3:30 vyražali z hotela. Šli sme a tu v púšti, teraz čakáme na východ slnka. Je to takéto úplne, že dokonale ticho. Chlapík, ktorý nás sprevádza, nám pripravil aj takéto občerstvenie. Takže máme takýto piknik a čakáme na východ slnka. Po pikniku, ktorý bol ináč veľmi dobrý a ochutnali sme originál arabskú kávu, čaj, datle, bolo to naozaj veľmi dobré. Máme takýto teraz krátky polhodinový trek za východom slnka. To je celá skupinka. Takéto scenérie sú to naozaj veľmi, veľmi pekné. Toto také mne spravím ti fotku. Aďo v akcii. Náš sprievodca v akcii. Andrej v akcii. Okay. Počkaj. OK. Takto, kapíka. Týždňom sme začali Tatary, teraz to ukončíme na Viedni. Šťastne sme doleteli. Tu nás už čaká odvoz zabezpečený slovenskou cyklistiky. Takže sme naspäť, ešte nás čakajú posledné kilometre domov. Výjazd dopadol úplne, že bez problémov. Ak sa vám to páčilo, dajte odber, like a sledujte nás ďalej.